Vážený priateľ, ako kolega uviedol, úlohou príspevku bude analýza sociálno-filozofického konceptu Thomasa Morea. Domnievam sa, že odkaz Thomasa Morea je relevantný nielen pre sociálnu filozofiu, ale aj pre filozofiu práva a politickú filozofiu. Moreovo posolstvo je v uvedenom príspevku interpretované predovšetkým z hľadiska sociálnej spravodlivosti a ekonomických, sociálnych a občianskych práv, súčasné medzinárodné právo, aj keď sa vlastne nejakým spôsobom v súčasnosti smejeme zo slova utopia alebo používame v operatívnom zmysle, je v istom zmysle utopické. Hej. Niektoré myšlenky, ktoré boli pred 500 rokmi v tejto knihe, máme priamo zakotvené vlastne v medzinárodnom práve. To bude hlavné gro tejto myšlienky. V roku 2018 svet pripomenul 540. výročie narodenie Thomasa Morea, ale aj vznik Všeobecnej deklarácie ľudských práv, ktorá bola schválená OSN. Mnohé z týchto sociálnych a občianskych práv naznačil práve Thomas More vo uvedenom diele Utopia, ktoré je deskripciou projekcie ideálnej spoločnosti umiestnené na neznámom ostrovnom štáte, založenom na kolektívnom vlastníctve a redistribúcii produktov spoločnej práce. Práve vo svete prehlbujúcej sa nerovnosti a mnohých ďalších problémov a rizík, napríklad svetovej krízy, sa stávajú práve myšlenky Thomasa Morea opätovne aktuálne. Takže samotná utopia. Autorom je anglický filozof, spisovateľ, politik, Lord Kancelár Thomas More. Hlavným posolstvom predloženého príspevku bude konštatovanie, že napriek tomu, že slovo utopia používame pomerne často, v operatívnych kontextoch, samotné medzinárodné právo, teda to znamená medzinárodné zmluvy, pakty, zákony a tak ďalej, špeciálne Všeobecná deklarácia ľudských práv, požadujú opatrenia, ktoré práve pred 500 rokmi projektoval More. Thomas More v samotnom diele projektuje ideál solidárnej, spravodlivej a demokratickej spoločnosti založenej na prerozdeľovaní spoločne, teda spoločnou prácou, kreovaného kolektívneho blahobytu. Utopia je federáciou malých mestských štátov, teda komunít, ktoré vzájomne kooperujú. Keďže tu existuje priama distribúcia, nevzniká vykoristovanie a tým pádom nevzniká ani nadprodukt. Ideá sociálnej spravodlivosti je Moreovho diela viazaná na kolektivizmus a komunitárne hodnoty. More v utopii predložil koncept spravodlivosti viazené na redistribúciu kolektívneho blahobytu pre všetkých občanov spoločnosti podľa potrieb. Kolektív, solidarita a spoločná práca ako cnosť definujú hodnotové zakotvenie obyvateľov ostrovného štátu. Thomas More ponúkol pomerne široký rozsah aplikácie sociálnej spravodlivosti do spoločenskej praxe, teda od práva na prácu, cez bezplatné vzdelanie, povinnosť štátu postarať sa o chorých, starých a bezvládnych, až po garantovaný pracovný čas. Napriek tomu, že More nenapísal dielo prirodzeno-právneho charakteru, ako poznáme napríklad u Hobbesa, Locka, Rousseaua či Kanta, z jeho projekcie normatívne dokonalej spoločnosti je možné dešifrovať pomerne pestrú a presnú sociálno-filozofickú a politicko-právnu koncepciu viazanú na pomerne pestré zadefinovanie sociálnej spravodlivosti. Ako uvádza Gerhard Wegener, i keď More nepublikoval ucelené dielo svojej politickej filozofie, vo svojich spisoch robí jasné vyhlásenia o ľudskej prirodzenosti, najlepšom spôsobe života, pôvode spoločnosti, zdrojoch a rozsahu autority, povahy ideálneho režimu, úlohe práva a vzdelávania. Citácia. Ak vezme do úvahy tieto skutočnosti, dokážeme rozoznať koherentnú politickú teóriu u Thomasa Morea, teda dodáva Wegener. Na základe tejto rekonštrukcie Moreovej politicko-filozofické teórie sa dajú stanoviť nasledujúce atribúty. Poprvé, ľudská prirodzenosť je slobodná, ale upadnutá. Preto majú slobodné ľudské bytosti len limitovanú participáciu na poznaní najvyššej božskej sily, intelektu a vôle. Po druhé, More preberá kresťanskú kozmológiu a lineárnu filozofiu dejín o páde z prirodzeného stavu, teda z Edenu, ktorý predstavoval dobrý, pokojný život naplnený duševnou radosťou. No a tento prirodzený stav bol vlastne zničený ľudskou hrdosťou, pýchou, túžbou napodobniť Boha, čím sa ľudstvo dostalo do tzv. Padlého stavu. No a po tretie, zdroj politickej autority a túžba po vláde vychádza z prirodzenej tendencie človeka sa mýliť a potreba prijímať rady. Autorita existuje pre spoľahlivé usmerňovanie jednotlivcov a národa vo vykonávaní slobody. To znamená, že dobrý vládca je slovami Wegenera ako oddaný otec svojich detí, ktorý sa považuje za hlavu ľudu a ľud vníma ako svoje telo. Každý človek, ktorý má veliť ľuďom, získava svoju autoritu iba od ľudí, ktorým vlastne prikazuje. Preto iba súhlas ľudu udeľuje alebo odoberá suverenitu. More takto oveľa skôr než Jean-Jacques Rousseau zdôvodňuje volených nededičných vládcov. Odvodzuje legitimitu, teda mandát voleného panovníka od vôle ľudu. Je to vlastne opak dedičných výsad, ktoré More vlastne tým pádom kritizoval. No a dostáva sa k samotnej deskripcii spoločenského zriadenia utopie a viazanosti teda na medzinárodné právo. Thomas More okrem idei suverenity
ktoré som teraz hovoril vlastne z viazanosti na Wegenera, predpovedal aj mnohé ďalšie sociálne a demokratické výdobytky, ktoré o storočia priniesol vďaka rôznym odborom a politickým stranám 19. storočí a možno ďalšie priniesie civilizačný a sociálny pokrok. Je to predovšetkým otázka ľudskej dôstojnosti a s ňou súvisiace právo na primeranú životnú úroveň, ktorá je viazaná na naplnenie potrieb každého plnohodnotného občana štátu. Treba pripomenúť, že mnohé zo sociálnych práv a praktických opatrení, ktoré garantuje mor v utopii, sú súčasťou práve uvedenej interdisciplinárnej príručky ľudské práva od nemeckých autorov a kolektívu ďalších autorov Amta Pohlmanna a Georga Lohmanna. Jedno z fundamentálnych občianskych práv, ktoré mor v utopii vizionársky opísal, je právo na dôstojný ľudský život v kontexte práva participácie na verejnom živote a zabezpečenie primeranej životnej úrovne pre každého občana. Christoph Menke v príručke ľudské práva píše o dôstojnosti subjektu ako nároku na existenciu o práve človeka byť zaradený do politického systému. Človek musí byť rešpektovaný ako nositeľ základných nárokov. V utopii z politického hľadiska nastolená radikálna demokracia, teda všeobecné volebné právo a odvolateľnosť každého, kto chce zotročiť ľud. Susanna Bayer v príručke ľudské práva píše o práve účasti na politickom živote, teda ako politickom práve bez diskriminácie. Tieto práva sú viazané na možnosť občanov zúčastňovať sa priamo alebo prostredníctvom volených zástupcov na vedení verejných záležitostí. Nakoľko je morovej utopii aplikovaná priama demokracia, utopia spĺňa tento princíp. Tomáš Mor utopii predpokladá zabezpečenie materiálnych a duchovných potrieb pre každého občana. Z kontextu práva na dôstojný život nemôžno vyňať právo na primeranú životnú úroveň, ktorú taktiež nájdete vlastne v tejto príručke, ale garantuje ju Medzinárodný pakt o hospodárskych právach a článok 25 Všeobecnej deklarácie ľudských práv. Avšak je vykladaný subjektívne, o tom si povieme neskôr. Súčasťou tohto práva na primeranú životnú úroveň sú napríklad právo na bývanie, právo na šatstvo. Otázkou je, akom rozsahu môže štát tieto základné potreby zabezpečiť. Samozrejmosťou morovej utopie je právo na výživu každého občana, taktiež právo na ošetrenie, právo na bývanie. Pre chorých občanov utopii je zabezpečené bezplatné zdravotníctvo, ale výkladná starosť o bezvládnych a chorých. Judith Wittenbach definuje v tomto kontexte sociálne právo ako právo na sociálne zabezpečenie, ktoré je viazané na zabezpečenie životného štandardu nad minimálnou potrebou sociálneho poistenia a sociálnej pomoci vo všetkých prípadoch, keď si ľudia nedokážu vlastnými silami finančne zabezpečiť živobytie a ochranu pred extrémnou chudobou. Teda. No ako som už povedal, chorých a starých je teda v utopii príkladne postarané, takže aj túto podmienku vlastne môžem splniť. Ďalším právom je bezplatné vzdelanie. Po voľnom čase sa všetci venujú duchovnú rozvoju, hej, v morovej utopii. Mysl obyvateľov sú plné lásky vzdelaniu, citácia Mora. Mor deklaruje excelentné vzdelanie a výchovu ako základ cnostnej spoločnosti. Norman Wave píše o vzdelaní ako základnom ľudskoprávnom nároku, ktoré je zakotvené v článku 26 Všeobecnej deklarácie ľudských práv. Toto právo, respektíve jeho plnenie, je viazené na povinnosť štátu vyčleniť finančné prostriedky alebo čiastky teda na vzdelávanie, na vzdelávacie zariadenia. Otázku vzdelania Mor aplikuje podľa zásluh a talentu, teda avšak s rovným prístupom pre každého. Správa na dôstojný život súvisia aj pracovné práva, tie sú veľmi dôležité, si myslím, o ktorých sa príručke ľudské práva, o ktorých píše teda príručke ľudské práva Claudia Mahler, ako právach na spravodlivé pracovné podmienky. V utopii je právo a povinnosť pracovať pre všetkých zdravých obyvateľov. Práca je kreatívna a užitočná, nikto nevykonáva viac práce, než treba, keď majú radi aj svoj odpočinok, ako píše Mor. S tým súvisí aj právo na spravodlivé pracovné podmienky a právo na odpočinok, teda utopíme 6-hodinový pracovný čas, zabezpečené spoločné obdobie, obedy a mnohé ďalšie sociálne výhody. V utopii inak zaujímavé je, že absentuje právo na organizáciu pracujúcich, teda odbory, ktoré vznikajú v 19. storočí, avšak vzhľadom na to, že sú každému zabezpečené primerané potreby, toto právo vlastne nie je potrebné. Pre zaujímavosť, 6-hodinový pracovný čas nedávno experimentovali v Švajčiarsku a bolo to veľmi úspešné a zvýšila sa aj výkonnosť zamestnancov. Čiže 6 hodinový pracovný čas, áno, áno. 3 hodiny dobre a 3 hodiny po obede. To tam nedefinuje, že koľko dní týždňa, ale ako 6 hodinový. No a možno taká perlička, že vlastne do praxe sa 8 hodinový čas vlastne aplikoval po roku 1917, čiže kým 500 rokmi to bolo ako niečo nerealizovateľné. Práve Mor ukazuje, že takéto veci možno v budúcnosti budú úplne bežná reálna vec. Čo je veľmi zaujímavé je, a toto býva aj Mor kritizovaný, je rozsah pozitívnej a negatívnej slobody. Chápaní Berlina a Taylora, ako to poznáme.
Kritici utopie totiž namietajú, kritici namietajú Moorovi vlastne, že utopie je jednoducho nejakým spôsobom zabraňované slobodnému rozvoju a tak ďalej, že je prísna reglementácia života a tak ďalej. Lenže Moor, tento životný spôsob, ktorý tam definuje, teda, že majú ľudia jednoduché šatstvo, že spoločne obedujú a tieto rituály, on ich nedáva ako nejakým spôsobom právne zakotvené, ale uvádza ich ako určité zvyky obyvateľov toho ostrova. Čiže my na to pozeráme vlastne z hľadiska našej kultúry ako na niečo, čo je nejakým spôsobom totalitárne, ale tí ľudia tam jednoducho tak žijú. A nepíše teda, že či sa do takto stavu narodili alebo boli tomu vedení. Jednoducho tí kritici, hej, čo kritizujú tú reglementáciu, oni tam nenariadia, oni tak proste žijú. Hej. Toto som aj tomu chcel povedať. No a v závere, no ešte máme samozrejme sloboda náboženského vyznania. Dokonca sa mu prepovedá práva tretej generácie, napríklad právo na životné prostredie, rozvoj, sebaurčenie a mier. Obyvateľe utopie sú v podstate antimilitantní. Do vojny idú iba k obraniu svojich spojencov alebo seba. Hej. Čiže napriek tomu, že mnohé sociálne, občianske, ľudské, politické, ekonomické práva slobody nachádzame v koncepte Thomasa Moora, rovnako ako príručke ľudské práva, ich právna vymožiteľnosť je práve v súčasnej spoločnosti ovládané súkromovlastníckými záujmami vysoko spochybniteľná. To asi všetci dobre vieme. No a realita je taká, že vlastne 5 až 8 ľudí vlastne taký majetok ako chudobnejšia druhá polovica ľudí. Vo svete zostáva 1/3 potravy neskonzumovaných, pritom len 1/4 z nich by dokázala vyriešiť hlad vo svete. 1,6 miliardy nemá primeraný obytný prístrešok, 1,2 miliardy ľudí žije v extrémnej chudobe. No a vo výkladnej skrini amerického kapitalizmu, teda Las Vegas, sa zvýšil počet bezdomovcov z 2000 na 14 tisíc. Počas najbližších 25 rokov stratí opodstatnenie 47% súčasných pracovných pozícií. V súčasnosti vlastne 1% obyvateľov planéty finančné prostriedky na to, aby bol ukončený hlad, bezdomovectvo a každý má zabezpečené minimálne tie základné životné štandardy, o ktorých teda Moore píše. Na záver teda zase otázka, je teda nasmerovanie ľudstva k utopii hlúposť alebo podmienka samotného prežitia civilizácie? Práve otázka prežitia bude v 21. storočí hlavnou motiváciou návratu utopia, domnievam sa. Ekologické a ekonomické rizika, ako napríklad globálne oteplovanie, znečistenie planéty, rast nerovnosti, tretia priemyselná revolúcia, nedostatok práce, rastúca nerovnosť, zadlženosť štátov, nedostatok zdrojov, populačný rast, budú v 21. storočí hlavným determinantom pre hľadanie alternatív nového a trvalo udržateľného sveta. No a ukončím to citátom Slavoja Žižeka. Mali by sme sa odvážiť prijať to, čo je nemožné. Mali by sme znovu objaviť, ako predstaviť a prijať utopie. Je to oveľa radikálnejšia otázka prežitia samotného ľudstva. Budúcnosť bude utopická, alebo nebude. Takže toľko, ďakujem vám veľmi pekne.